Ešte stále na mne popípa. Pripraviť sa. Pozor. Štart. Ročník po uoslobenia mesta zvolen ovládol Tomáš Kubej v cieli. Veľké pozbudzovanie pre Braňa Dolinca. Druhé miesto. Dobiehaj so svojím synom. Gratulujeme. A my pozrieme aj čas. Je Ester Ortubádiová. Prvá dáma v cieli. Gratulujeme. Dále sa číslom 7, ďalej tam vidím Milana Valocku, ako nám dobieha do cieľa, vydýchajte sa chlapi. Priebežne budem hovoriť aj vaše časy. Časom 20 minút 13 sekúnd dobehol Miroslav Straka, časom 20 minút 17 sekúnd Ivan, ktorá nám takisto dobieha do cieľa. Ivetka dobehla s časom 21 minút 13 sekúnd. Tomáš Rabko s časom 21 29 sekúnd. Dobehla nám Zástupovcová s časom 21 minút 40 sekúnd. Vidíme už, že nám dobehla štartujúca s číslom 5 z úsmevom na perách Nikola Sipilová s časom 22 minút aj 3 sekundy. Keď sa vydýchate, poprosíme vás, keby si nám vracali čipy a zároveň prstry. Cieli máme medzi tým Tomáša Horváta s časom 22 minút 30 sekúnd. Takisto nám dobehol Branislav Krajč s časom 22 minút 42 sekúnd. Pozdravíme ďalších bežcov, ktorí sa nám objavujú v cieli. Jan Miškovský zo Svieča v časom 23 minút 31 sekúnd. Dobiehajú nám ďalší a ďalší. Stále mi ale cieľu chýba. Máme tu aj netradičného bežca. Myslím, že zaslúži veľký potlesk. Prejmite sa. Bez dotasie, bez športovej obuvy zvládol celú trať. Igor Zelina v čase 24 minút aj 3 sekundy. Pozbudíme ďalšieho s číslom 18. V čase 24 minút 45 sekúnd, takisto Ivetka Kováčiková, takisto z úsmevom na perách, číslom 54, 25 minút 46 sekúnd, takisto máme cieľi štartujúceho s číslom 9. Čipy sú vratné, takže keď sa vydýchate, aby ste nám ich dali. Dobieha nám Gabika Čabová a ďalší súťažiaci. Časom 26 minút 54 sekúnd. Marcel Prednos časom 24 sekúnd. Dobehol nám aj Ľubo Žázov v čase 27 minút 23 sekúnd.
a začneme vyhodnocovať 40. ročník behu oslobodenia mesta Zvolen. Ceny a diplomy bude odovzdávať Marek Rojík, zástupca mesta Zvolen, a zároveň Michal Haslinger, jeden z hlavných spoluorganizátorov, organizátorov tohto podujatia. V kategórii žiačiek na prvom mieste sa umiestnila Alžbeta Garguláková. V kategórii žiakov na druhom mieste sa umiestnil Matej Klimovský. Na prvom mieste sa umiestnil v kategórii žiakov Marek Hanzel. Super chalani, úsmev pre fotografov a veľký potles pre vás. V kategórii dorastencov sa víťazom stal Matej Kradoš. V najmladšej kategórii žien sa na treťom mieste umiestnila Janka Dlhopolcová. Na druhom mieste sa umiestnila Evka Beňová a víťazkou ženskej kategórie, najmladšej ženskej kategórie, sa stala Ester Hortobádiová. Ďalšiu kategóriu žien. Na treťom mieste sa umiestnila Iveta Kováčiková z Kyľakova. Druhé miesto, tradičná zvolenská bežkyňa Blanka Herichová. A na prvom mieste takisto ešte tradičnejšia zvolenská bežkyňa a zástupca klubu Svetielko nádeje Ivetka Furáková. Dámy, poprosím úsmevy a veľký potles. Ideme ďalej vyhodnocovať prvú mužskú kategóriu, muži do 39 rokov. Na treťom mieste sa umiestnil Miroslav Straka z bežeckého klubu Slavia Veľký Krtíš. Na druhom mieste znovu tradičný zvolenský bežec v rámci prípravy na Bratislavský maratón. Druhé miesto obsadil Branislav Dolinec. Na prvom mieste v kategórii do 39 rokov muži sa umiestnil Tomáš Kubej. Veľký potlesk, naozaj veľmi dobré časy na muži nad 40 rokov. Na treťom mieste sa umiestnil zástupca klubu Sliač Amatér Jan Miškovský. Druhé miesto obsadil tradičný zvolenský bežec Milan Valucka. A víťazom tejto kategórie sa stal takisto tradičný bežec a účastník všetkých bežeckých podujatí Ivan Čík. Na druhom mieste takisto tradičný zvolenský bežec klub Lokomotíva Zvolen, bežec Milan Krajčí. A víťazom veteránskej kategórie sa stal, ja to som nemal povedať veteránskej kategórie, ale už som to povedal, sa stal zástupca konkurenčného klubu z Banskej Bystrice z Maratón BB Tour Miroslav Dibnár. Takže ďakujeme veľmi pekne.